Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Trochu netradičného, nebude to, akože má to niečo spoločné s futbalom, ale chceme dať nejaké informácie Lukášovi Šipošovi. Určite like a odber. No a začneme tým, začneme čím? No ja včera len tak som si pozeral naše shorty, že či dačo nenájdem zaujímavé. A viete, čo sa stalo? Vždy ja tak pozerám komentáre, keď tam je málo komentárov. Dal som komentáre a tam bol Lukáš Šipoš, že dojde za nami, keď bude day 50. Chceme sa ti poďakovať, pretože my sme to nečakali, že už hneď keď day 4, tak nám napíšeš. A možno, že to veľa detí robí pre teba, ale my by sme si to fakt, že vážili. Sme z Prešova, už som ti to napísal. Také vedľajšie informácie, keď tak sa mohli spojiť cez TikTok alebo cez Instagram. No a veľmi si to vážime a tak. Čo ešte by sme chceli povedať? Neviem. No, Tak určite sa budeme tešiť na teba. Určite. Určite si dáme nejaké challenge. Víš, porazíme ťa. A dáme si aj 2v1. 2v1. Na malé bránky. A keby náhodou môže zobrať aj Timoteja, mne to je jedno. Nech si nájde klub aspoň v Tatrane, prečo? Áno. To bude najlepší v Tatrane. Dobre, no a čo ešte? Ja by som sa trochu možno aj vrátil tomu zápasu Senec Žilina. Podľa mňa Senec uviedol veľmi dobrý výkon. Určite. Určite. A Lukáš Šipoš odohral celý zápas. Škoda, že im to nevyšlo na stálenom čase, v poslednej minúte. Ja ráno pozerám výsledky, tak som vám držal palce, ale 1-0. Ja som pozeral aj na telke prvý polčas, ale potom som už nemohol. Ale fakt dobre ste hrali. Škoda, no. Škoda, že vám ten... Záver nevidíš. Záver nevyšiel, ale jak sa volal ten hráč, čo dal gól? Neviem. Adank sa mi zdá. Sa mi zdá, že Adank. A že Faško nedal gól, to je zaujímavé. A Faško hral vtedy? Nie, asi nie, možno bol na lavičke, lebo... Asi. Ale my sme ti dali informácie, vážime si to strašne. No a určite like a odber, určite toto zdieľajte pre Lukáša Šipoša. No a my sa asi s vami lúčime. To bol taký menší podcast, by som to povedal. Pre Lukáša Šipoša. Áno, aj nejaké informácie pre Lukáša Šipoša. Určite sa tiež na nejaké challenge. No a tak. Asi všetko. Takže my sa ideme u ďalšieho videa a to u day 5 a samozrejme potom ďalej. No a... Do day 50. Áno, presne tak. No a zatiaľ. Čau. Čau.